Milí priatelia naši, keďže sa už nevídame takto pravidelne v nových reláciách varenia mojej kuchyne, takže ja nezaháľam, ja varím aj pečiem doma. Chcem aj vám urobiť túto radosť a niečo vám napečiem, aby ste neboli smutní, že nás nevidíte pri nových reláciách. Takže poďme na to a dneska to bude Pavlovovej torta. Potrebujem na to 6 bielok, ktoré samozrejme mám v chladničke. Musia byť na chlade. Alebo ak ich robíte z čerstvých vajec a nemáte vajíčka v chladničke, tak si tie bielka osolíte. To preto, aby ozaj boli tuhé. Ten sneh, aby bol tuhý. Aj mačička sa mi tu moce, áno. Tá to má rada veľmi. Tak idem na to. Malo by to byť 6 bielok. To sa dá aj takto. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bielok. Tak, ideme na to. Musíme vyšľahať ten sneh naozaj do tuha. A potom budeme pridávať postupne 300 g práškového cukru. Takže idem odvážiť práškový cukor. Tu vám takúto misku. Sneh máme ušľahaný a teraz ideme do toho pridávať postupne 300 g práškového cukru. Tak ideme na to. Odvážime 300 g. Cukru tam ide hodne, no ale veď je to o tej, to je taká pusinka, takže to je taký recept. 300 g. Pustíme si zase pekne mixer a ideme do toho pomaly pridávať. Môžete to preosiať, keď niekto chce, ale nemám tam hrúbky, je to ozaj kvalitný práškový cukor, takže idem postupne primiešavať tam ten cukor. Postupne. Vždy nechajte chvíľočku to metličkou, nech tá metlička pracuje a postupne, lebo keby sme naraz tam dali ten cukor, tak nám to spľasne. A do tejto masy ešte pridáme šťavu z polky citróna a pridáme dve polievkové lyžice zlatého kvasu. To je na to, aby to bolo tuhé. Dve polievkové lyžice zlatého kvasu. Kľudne ho tam môžete dať. Ja toto premiešame. Z toho vznikne takáto hustá kašička. Tak. A túto hustú kašičku primiešame do tejto masy, ale to musím pustiť, aby sa to pekne... citrónom. Keď metličiek to najlepšie dostanete dolu takto. A trochu tomu ešte pomôžeme. Vidíte, aké je to krásne tuhé. To také naozaj musí byť. Ešte to trošku oplieskam. No a takto to ešte s krajou pekne premiešam. Opatrne, aby sa to nezrazilo. Tak. A teraz si ideme pripraviť rúru. Veľmi dobre. Idem zapnúť rúru, lebo si ju predohrejem. A pečie sa to zo spodu aj z vrchu. A rozohrejem rúru na 130 stupňov. A keď sa rozohreje rúra, dáme to tam na 10 minút pri 130 stupňoch. A
potom znižíme teplotu na 120 a pečíme minimálne hodinu. Idem najprv pripraviť teda plech, na ktorý dáme tú masu. A na to mám túto tortovú formu. Takto si to nakreslím ceruskou. Tento kruh takto si urobím. Vidíte? A teraz musíte to trochu vždy tak uplácať, aby tam nebol akože vzduch. A postupne vám pridávame celú masu. Len musíte to dať na túto mierku, na túto, na toto koleso, lebo ono sa, ak sa to pustí trochu, ak sa to rozplacne, tak potom, keby bol ten kruh väčší, tak by ste z toho mali len takú placku. Tak, toto máme. Tak toto trieme z toho a pomaly to takto postláčam, aby to išlo do tých krajov. Dobre, že to mám tam nakreslené, aby som to mala aj také rovnaké. Tak. A tieto okraje pekne tiež, aby tam nebol nikde vzduch, tak to najprv takto rozmažem dolu na spodku. Tak. A aby to možno aj bolo trochu krajšie, keď sa to upečie, tak toto nadizajnujeme, áno, trošku. Čakajte, tu sa nemocte teraz. Takto. Úplne až dokola. No, rúra sa nám rozohriala, to mi práve oznámila táto moja milovaná rúra. Je to akurát rozohriaté. Takto to vyzerá, môj zlatý. A ideme s tým, a ešte odstrihnem ten papier. Tak a ideme do rúry. Mali po tebi takto na strede, v tejto strednej výške. Zavrieme. 10 minút dám OK, 4 OK. A po 10 minútach znížim na 120. A potom sa to bude pomaly, pomaly sušiť. A potom príde na rad panka. Počas celého pečenia neotvárajte rúru, lebo potom nachladne koláčik a splasne. Tak sa pozrieme na to, čo to v tej rúre robí. No a takto sa to pekne pečie. Tých prvých 10 minút a potom to znížime na teplotu 120, hodinu 15. Ideme teraz po 10 minútach znížiť teplotu. Áno, to mi takto oznamuje moja zlatá rúra. Takže ideme na 120 hodinu. A nech sa to pekne krásne schne. A keď bude treba, tak ešte pridám samozrejme takých 10-15 minút. No, tak takto máme upečený ten korpus. To, že je tam tá diera, to je správne. To nie je chyba, to tak má byť. Ale musím povedať, že ja som vám na začiatku povedala, že som nastavila rúru na hodinu, ale potom som ešte pridala 20 minút a ešte 20 minút. Čiže minimálne hodinu 40, pomaly nech sa to suší. Potom som to nechala ešte vychladnúť v rúre, ale potom som to otvorila, dala von, aby sa to sušilo ešte aj vonku a chladlo. Takto to má byť a teraz to pôjdeme naplniť. Tak, pripravíme si šláčku a mascarpone. Odvážime si to. Šláčky potrebujeme 300 ml, mascarpone 150 g. Čiže, tak. No, ešte kúsok, ako som to odhadla. Dáme to do mixera. Odmeráme si 300 ml šľahačky. Takže dáme jednu celú. Jednu celú. A ešte 300. Dobre. Pridáme tu židlo. Šľahačku. Celé.
a dve polievkové lyžičky vanilínového cukru alebo vanilkového. Tak ja mám momentálne vanilínový. Ja si to premiešam. A vylejeme to k mascarpone. Takže ideme šľahať, musí sa to vyšľahať do tuha a potom tu máme ešte toto 50 ml Bacardi. Ale to tam dám až potom, keď sa to vyšľahá. Nalejeme tam trošku toho Bacardi, na to tak od oka. No už sa to krásne robí. Pekne na toho vyšľahané a ideme to pomaly plniť. A ono sa to podvolí, ten korpus. Tuto by som aj trošku tak ulomila, aby sa mi tam zmestilo viacej. Ale zmestí sa to všetko a teda to je poriadna mňamka. Je to teda bomba. Nie len kalorická. Ale teda ozaj je to jeden z najobľúbenejších zákuskov, ktoré robievam. Tak to pekne postupne. Musíte vyplniť každú túto dieru. A opatrne, lebo je to veľmi krehké a ono sa to láme. Aby sa tá forma takto zanechala. Tak, úplne do všetkých kútov. Pozrite sa, jak sme to vytiahli. Vidíte, jak to pekne vyzerá? Neviem, prečo som začala ticho hovoriť, lebo som z toho absolútne vzrušená. Tak, ale tak, vyplniť každý kút aj takto dolu. A ono, keď sa to potom krája, naozaj vidíte ten rozdiel. Dolu je tá taká tá vláčna z toho korpusu, tá pusinka taká mekšia. Na vrchu je takáto chrumkavá. Vidíte, všade sa to dostane. A ono je najlepšie nechať to potom v chladničke pár hodín. No tak pár hodín, neviem, dokedy to vydržíte, keď to vidíte, aké to bohovské. Ale určite také 2 hodinky by som to tam nechala. No, tak toto máme. Ono to ešte zatiaľ je také, že akože šišaté, ale to vôbec nevadí, pretože to ako ten korpus spadne, ako sa prepadne, tak to treba nechať na ňoho. To není o geometrických tvaroch. Tak. Umiem si ruky. No a teraz ideme na ovocie. Takže, najprv tam dáme maliny. Naozaj nie je problém už dnes, či to robíte v zime alebo v lete, tak tie maliny a tie čučoriedky nájdete v obchode vždy. A ešte tam môžete dať aj pár jahôd. Mne zostali zo včerajška 3 také jahôdky, takže ich tam určite dám. Ideme na čučoriedky. Tie tiež tak proste na to nasypeme. Vyplníme nejaké medzery, lebo oni sa radi kotúľajú. Tu mám pripravené jahodky. Takže na takéto trojuholničky. A tie len tak navrch ľubovoľne. Táto kombinácia týchto troch ovocí je famózna. No tak takto som sa dneska zabavila a bavím sa takto už skoro 2 mesiace. Ale to nie je len o bavení, je to o tom, že teraz takto ako to je, takto odnesiem svojim deťom na účet a majú z toho radosť. A ja mám zase radosť z toho, že majú radosť z toho, čo som im napiekla. Takže skúste si to